Tak ľudia, toto je part 2 z tapiet. Mám tu aj malé, takúto napríklad, čo tam asi môžu ísť nejak veci, hej. Takže karet. Potom tu mám takéto a tie idem rovno už vystrihnúť, hej. Takže tak, hej, toto si môžem zobrať. A ideme vystrihnúť. Takže, aby ste to videli, hej. Raz, dva, tri. Tak, mám. Potom ide táto. Máme všetko, hej. A takto. Toto je všetko, čo mám zatiaľ, ale ešte budem dneska kresliť. Takže tu mám nejaké plus 3, hej. Takže 7 takýchto. Tie môžem dať už rovno do taštičky. Prepačte. Fakt akože struhatko. Nebude nejak dobré, a neviem čomu. Takže najprv asi tie veľké, hej. Asi no. Takže jaj. Kamera mi padá. To môžem mať na to kavúka. A môžem aj robiť Roblox. Tak. Už toto mám v tej kabeločke. Pá, pá.